Starej Ľubovni pribudne 30 nových bytov. Mesto bude stavať nájomný dom. Peniaze naň chce získať zo štátneho fondu rozvoja bývania. V Starej Ľubovni je málo bytov s nízkym štandardom, teda jedno- a dvojizbových, a súčasne veľa čakateľov, ktorí by taký byt potrebovali. Mesto preto využilo možnosť poskytnutia úveru od štátneho fondu rozvoja bývania. Vďaka tomu by sa mali v meste postaviť nové bytovky. Momentálne si hľadáme s priateľom bývanie, pretože hypotéku sa nám nepodarilo dostať. Myslím, že tu víta veľa mladých ľudí, nielen my. Podľa slov primátora núdza o nájomníkov určite nebude, keďže už v týchto dňoch evidujú na úrade viac ako 130 žiadostí. Z dotácie ministerstva výstavby plánuje mesto získať až 40% investície. Nájomné by nemalo byť vyššie ako 80 eur. Čím je to nižšie, tým je to lepšie. No a keď to bude dobre postavené, že to nebude nejak stavebne celé, tak super. No pokiaľ budú garzonky, tak jedine pre fakt dvojicu, lebo pokiaľ majú deti, tak je to zase málo miesta. Nám hlavne ide o to, aby sme dosiahli tú výstavbu bytov v nižších cenách na meter štvorcový, aby sme mohli umiestniť práve tých ľudí, ktorí sú odkazaní na takéto bývanie. Byty by mala stavať developerská firma. Počas výstavby jej mesto prenajme pozemky za 1 euro. Celková investícia dosiahne viac ako 1 milión eur. Podľa primátora je projekt pre mesto výhodný. Mesto eliminuje riziko, že nestihne postaviť. Ak by sme išli cez developera, tak developer na seba preberá všetky záväzky až po odovzdaní bytu, vlastne bytového domu, po skolaudovaní sa mu uhradí vlastne náklady na výstavbu tohto bytového domu podľa zmluvy. V roku 2013 cez štátny fond rozvoja bývania žiadalo o úver 37 obcí na výstavbu a 54 na kúpu nájomných bytov. Alena Gribová, RTVS.